Ak by som mala uviesť nasledujúci príbeh vo forme inzerátu, tak by znel asi takto. 27-ročný Andrej a 28-ročný Jozef, obaja z Bratislavy, hľadajú 33-ročného Tomáša, žijúceho v Čechách. Značka Bratia. Priatelia, prichádza Andrej. Ja už som možno preznačila, že reč bude o bratoch a že zrejme pôjde o stretnutie troch bratov, ale ty si tu sám. Kde máš druhého brata? Druhý brat je v Hľadisku. Tam. To je Jozef. To je Jozef. A ty si povedal, že budeš hovorca za vás a že vypovieš vlastne váš príbeh. O čo ide? Asi pred pol rokom som dozvedel, že máme brata, tak som to povedal, že sa chcem s ním stretnúť. Ty si nevedel, že máš ešte ďalšieho brata? Nevedel som. Ako je to možné? Ako ste vyrastali, v akej rodine? No, my sme vyrastali tak, že ja s Jožom sme vyrastali v jednej rodine, tu v Bratislave, a on vlastne v tých Čechách vyrastal. My sme dostali do druhých rodín vlastne. No. To znamená, že vaši rodičia, lebo máte rodičov, ktorí dokonca ešte teraz žijú, ale sa vás zriekli? Tak, bolo 27 rokov dozadu. No. Tak nejak 25 rokov dozadu. Čiže keď si bol úplne maličký, aj s tvojim bratom ste sa dostali do rodiny, kde si vás adoptovali. Tak. Čo sa stalo s tým druhým bratom? No ten druhý brat vlastne išiel tiež do ďalšej rodiny, ale ten zostal v Čechách. A pokiaľ viem, tak zostal u tejto biologickej mamky, jej sestry, takže u nich by mal byť. Vedel si, že to sú tvoji rodičia adoptívni? Kde si bol? Áno, to som vedel, že sú adoptívni. Potom časom som sa dozvedel vlastne, že mám tých biologických rodičov, ktorí tu žijú na Slovensku, a tak som si povedal, že chcem to spoznať, ako prebiehalo vlastne vtedy, a opýtať sa na niektoré veci. Aj si ich našiel, alebo si sa s nimi stretol? Našiel som ich, stretol som sa s nimi, bývajú tu na Slovensku. Tak sme sa trochu rozprávali, ale potom to asi dostal na takom mŕtvom bode, že asi, že z toho, neviem, no, taký zvláštny pocit. Prečo sa chcete s tým bratom stretnúť? Lebo pre vás je to z hľadiska takého nejakého toho, že ste ho nevideli vlastne cudzí človek, aj keď je to vaša krv, ale vôbec ho nepoznáte, ani si ho nepamätáte ako deti. No, nepamätám si ho. Nepamätáš si ho, brat si ho pamätá? Absolútne. Absolútne nie. Asi zrejme veľmi krátko ste boli spolu, ako tie úplne maličké deti. Je to možné. No nejakých 4 roky, alebo 3-4, ale malo nejakých 9 rokov, alebo 10. Takže nemáte žiadne spomienky spoločné? Nič, neviem, jak vyzerá, nič. Takže prečo ho chcete vidieť? Preto, lebo je to brada, chcem sa s ním stretnúť. Ty už si vlastne ženatý? No, ženatý. Už úplne rozumiem. Ženu peknú. Vtedy Zuzka, mám dcerku, 1,5 roka bude mať. Kristinku, no, a bývam momentálne u Stokrovcov, tam kde to sedí. Ktorí vám tiež tak trošku pomohli, lebo ste nemali kde bývať a bolo to veľmi ťažké. No. Takže to je tvoja morálna podpora. Ešte tu máš kolegov nejakých, ak sa neviem. Kolegov, no, sú tu, kde sú, tam sú. Tuto v prvom rade, áno. A ty teraz robíš vlastne ako vodič električiek, a to sú všetko električkoví vodiči? No, tam sú električkoví. A kamaráti, no tak vás srdečne zdravíme, tešíme sa, že ste prišli tiež. Rozmýšľal si niekedy nad tým, ako vyzerá tvoj brat? Vieš si ho vôbec predstaviť? Neviem si ho predstaviť. Neviem absolútne, ako vyzerá. Čiže ak ho Janko našiel, ak ho uvidíme, tak ja sa ťa ani nemôžem opýtať, je to on? No, respektíve opýtať sa ťa môžem, ale ty vlastne... Neviem. Takže... Tak dúfam, že to bude, no. Dobre, no my hlavne zistíme teraz, či sa Jankovi darilo a či tvojho brata sa mu podarilo nájsť. Takže práve v tomto momente som v Prahe. Keď vám to tak celkom nepripadá, je to preto, že to je miesta, že Říčany. Říčany sú také, čo ja viem, pražské fajnory. Skrátka, chodia sem autobusy, volá sa to tu všetko jak v Prahe, ale trvá to do centra asi 1,5 hodiny. No každopádne, niekde tu by mal bývať aj pán Tomáš. Ja som tu síce dosť stratený, ale veď všetko to tu je jedna veľká Európska únia, nie? Tak idem ho nájsť.
Říčany sú taká milá malá časť Prahy, toto je nejaká milá malá ulička v Říčanoch a tento milý malý domček by mal byť domček pána Tomáša. Ideme to preveriť. Dobrý deň, my sme zo Slovenskej televízie z relácie Pošta pre teba. Dobrý deň, hľadáme pána Tomáša Maka. Nachádzame sa v priemyselnej štvrti Říčan. Tu by mal pracovať pán Tomáš. Tam ti nevyzrakajú. Dobre. Tam je na smer, ide tam bude. Výborne. Ďakujem pekne. Dobrý. Ja som poštár Jano z relácie Pošta pre teba zo Slovenskej televízie. Vy ste pán Tomáš? Áno, Tomáš. Žili ste kedysi dávno na Slovensku? Žil som. Takže, to bola kontrolná otázka. Mám vás správneho, že vás našli. Tu je pre vás obálka pozvanie k nám do relácie, do Slovenskej televízie. Do relácie Pošta pre teba, kde si niekto požiadal o stretnutie s vami. Tušíte, kto by to mohol byť? Pravič vôbec neviem. Prídete k nám do STV, malo by to byť tento víkend. Tento víkend do Slovenska? Tak, teda. No, to neviem, ale prídite sa. To je kúsok, tu včera sme v Európskej únii jednej. No pokúsim sa, no. Dobre, takže snad to vyjde. Pán Tomáš. Tak sa to nepýtam, že či je to on, ale podľa mňa je to on. Tu v rádu máte podobáte sa na seba trochu. Tak asi je, no. Čo si to? Bratia. Veď mali by ste sa tak trošku. Vie on, že má súrodencov? Mal by vedieť. Podľa mňa mal by vedieť tiež, že má súrodencov, to som počul asi 10 rokov, alebo tak nejak, že to nás hľadal, ale nedopatral sa k nám, takže... Že sa vás snažil nájsť. Áno. Tak možno splníme jemu veľké želanie, nielen vám, ak príde. Ak príde. Janko, teraz ma zaujíma Janko. Ty si sa z Prahy vrátil, bola to dlhá cesta, prišiel z Prahy ešte jeden človek dôležitý pre nás v tejto chvíli. Ja som sa dozvedel, že ten pán bohužiaľ nemá pás, takže... Jano, veď už pasy nepotrebujeme. Čo si No jasné, dáme ten chyták, je tu na občiansky prišiel, nech sa páči. Tak, Tomáš z Prahy, 33 rokov? Letos v záži 33. Kristové roky. Žiješ pri Prahe, odjak živa, alebo si sa tam presťahoval? No tak prakticky od 84. roku. A predtým si bol kde? Ja jsem předtím byl tady, Na Slovensku. na Slovensku. Do koľkých rokov? Asi do 8 nebo do 7. Pamätáš si na to obdobie? Vlastně. Jako pamatuju se, co bylo, ale jako byl takový rychlý. Nebolo to dobré, nerad na to spomínaš? No. Prakticky já jsem se tady narodil, že jo, Ano. v Bratislavě, pocházím od svých, no a potom teda, že jo, šel jsem světem. No počkaj, malé dieťa svetom nemôže ísť, zrejme sa tam niečo stalo, mal si aj súrodencov nejakých? No, tak jako sourozence jsem měl 2 bratry, že jo, máma, ale prostě jsem prakticky potom byl v dětské domově, 2 roky nebo 3. V detskom domove a potom? No, potom si mě vzali lidé, že právě z Čech, moje teta, já jsem takový synovec do pěstounské péče. A keď si býval tu v Bratislave ešte, ja neviem, či som dostala dobrú informáciu, že si býval v Manderlachu? Manderlach. No neviem, to je taká známa budova bratislavská. Ulica SMP tady. Na námestí, Ano. hej. Ako si na to pamätáš ako dieťa, aké to bolo? Pamatuju se Martin, no. Pamatuju se, že jo, prostě jaký to bylo, když jsem tam chodil vlastně i kousek, byla škola, no a špatně na to vzpomínám, no. Čiže nebolo to dobré. Zrejme si bol potom ako dieťa spokojný v Čechách, kde si vyrastal. Samozřejmě. Tam bolo asi trošku iné prostredie. Já jsem se dostal do rodiny prakticky, kde mě vychovávali živa, přijmuli mě. No, jako vlastního. vlastného. Tak. A kedy si bol naposledy na Slovensku? No tak naposledy, tak já jsem prakticky jezdil jsem za babičkou, že jo, do Šák. Aha. No a každý rok. Prostě jsem jezdil do Šák, že jo. Teď máme babičku, protože je strašně stará, 90 let pryč. Je sklerotická, takže vlastně máme taky v Říčanech v Čechách. Čiže sa o ňu staráte. Tak, A celá rodina. máš tu teda nejakých príbuzných na Slovensku? Ty si spomínal, No, příbuzných, že boli rodičia vlastne, prakticky, by tu mali byť. Biologicky tak. prakticky, myslím, že tady bydlí, no. A ešte súrodenci?
Tie dva bratři, to pre nevím, kde jsou, jestli jsou na Slovensku, kde tady nebo v Čechách, nevím,